Vítajte u dnešného vlogu. So mnou. A s nikým iným, len... S Venčekom SRO! Slačte ľubovolnou pri hre United, ale nenatáčame ju, ne. Viete prečo? Viete ako? No. Lebo je to vlog, nevidno ma, daj ak inak. Lebo je to vlog náš prvý. No a pri tomto vlogu budeme rozoberať tučné učiteľky. Daj pokoj, ty vole, najhoršie ak Tučné učiteľky majú... pazuchy prepocené. Tučné učiteľky majú veľké pazuchy. Pod pazuchami majú veľmi veľa chlupov. Samozrejme. No, čo vám povieme k tučným učiteľkám? No, u nás na škole máme konkrétne, nebudem spomínať koľko, ale poviem vám, že má rada orálky. Zdochni ty kreten! Áno, orálky, má rada orálky. Vaše učiteľky tučné, vaše tučné učiteľky majú čo radi? Vyznej sa nám. Naše tučné učiteľky majú radi tučných žiakov, že by ich mohli chytať za brúško. No, a majú brucho jak Michelin a hovoríš, tu mi daj tyčinku, lebo dostaneš päťku. Tu máš Tu kámo. máš tyčinku a prídu za tebou. Lukáš, kamery majú zvorak. Príde učiteľka za tebou. Podrž to. Akože máš v ruke tyčinky. No, mám v ruke tyčinky. Príde za tebou. Dobrý deň, pani tučná učiteľka. Čo si prosíš? Kámo, Ty debil! Dáno, aká bude tvoja budúca robota? Vieš čo, pratovačka tuším. Ja som netučný. Pichani ze swą tchini. Co z tym měl? Pichani, jedną pichani. Tu máš. No, Tu máš, pochváľ sa, ty šikovník. čo vám poviem? Šikovník. Čo vám poviem? No to ja neviem už. No takto to nejak vyzerá s tú cenu učiteľkou, lebo príde ku tebe a povie ti, že daj mi tyčinku a ty musíš dať, lebo nemáš že povedať nie. A ona ti povie, že nehovor, že nie a v tomto tie nič nevidú. Nahrávali sme Let's Play na Dying Light u mňa dneska o 15:02. Teraz sme skončili a hrajeme United. Dobre, tak Oj, zabijem sa. budeme rozoberať vlog ešte o učiteľkách. Zabil Čo som si sa. myslíš o učiteľkách? V učiteľkách si myslím, že... Čo neviem, čo si myslím, bo aj učiteľia sú nielen učiteľky. A čo ti poviem, da ktoré tučné, ktoré chudé, da ktoré bravčové, da ktoré v pohode. Neviem, no. No, Neviem. osobne, jakú máš podľa teba učiteľku? Čo, ako mám najradšej, či čo? Áno, presne. Najradšej mám pani profesorku Figurovú, čo ma učí slovenčinu. Potom pani profesorku Kolumberovú, pretože je výborná. No a to je tak asi všetko. Ja mám najradšej žiadne učiteľky, lebo všetky sú, ako povedať, Staré. a majú vyťahané sesky až po nohy. Čo vám... Tu na to, že ich zabijem. Čo vám poviem? Zdechni ty kreten. Zdochni kreten! Krásne. Koľko tam ona je na zemi, bolo mi vidno pod sukňu. A tam to jeden naháňa, že si mu pozeral na ženu, hej, on ti to nedovolil, to si mu porezal peknú tvár, zabij ho a môžeš skončiť. Prišli ti spojenci pomôcť, ale neskoro, lebo si ho už zabil. Hi guys. Dobre, tak. My sa s vami učíme v dnešnom vlogu Na nič. na holý penis. Čaute.